Aké práce v súčasnosti prebiehajú vo vnútri športovej haly? V súčasnosti už tu, ako ste videli, je vonkajší obklad demontovaný a vo vnútri prebiehajú práce na odstránení vnútornej strany plášťa. Ďalej by sa malo pokračovať odstránení vnútorných strán, vonkajších strán plášťa, ale to závisí svojím spôsobom od počasia. Pokiaľ sa trošku počasie umúdri, tak sa začne robiť aj demontáž vonkajšej strany plášťa. Z bočnej strany smerom od štadiónu futbalového sa zlikvidovala úrampa, ktorá tam bola, a urobili sa tam také terénne úpravy, tam boli nejaké kríky, stromy a to sa všetko porobilo. Technické služby sľubovali, že dokážu stihnúť práce v skoršom termíne, než sa predpokladalo. Vyzerá to tak? Stihne sa tento termín dodržať? Oficiálny termín dokončenia rekonštrukcie športovej haly je august 2015. Snahou technických služieb je túto rekonštrukciu urýchliť, hovorím minimálne o mesiac. Ak chceme o 2, ale hovorím zatiaľ o mesiaci, aby sme ľudí zbytočne zavádzali. A aké budú náklady a aký predpokladáte návrat zo štátneho fondu? Náklady, ktoré vyšli z elektronickej dražby, sú na úrovni 625 000 eur a pokiaľ by sme splnili všetky podmienky, tak by nám mohla Európska banka vrátiť 50 000 eur, čo je závislé od toho, ako splníme. To sú podmienky väčšinou od zateplenia a tepelnej úspory. Ďakujem pekne.